Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vítam vás pri našom ďalšom dieli Let's Playu z multiplayeru. Tentokrát je to už diel číslo 3 a v dnešnom dieli tu so mnou samozrejme ako v iných dieloch Miro. Tak ja vás tiež zdravím, ako už aj Kapsi povedal, je to diel s číslom 3 a prvá zmena, ktorú môžete vidieť, tak držíme v ruke diamantové krompáče. Presne tak. A má ich vďaka mojej krásnej inšpirácii. No. Pretože ja som našiel diamanty a ty si mi... Počkaj, čo som chcel robiť s diamantov? Ja som chcel spraviť torčky, no jasné, torčky, ok, beriem späť, torčky. Tak. A milí diváci, v tomto dieli pôjdeme ťažiť. Áno, tak. v tomto dieli pôjdeme ťažiť. Pretože ťaženie je dôležitá vec v Minecrafte, predsa len to obsahuje polku toho názvu Minecraft. Presne tak, ale nebudeme ťažiť v celom videu. Pôjdeme možno, nie že možno, ale určite pôjdeme aj na prieskum ďalej. Ja som si zabudol zobrať jedlo, hoď mi dole jedlo, prosím ťa. No počkaj, len či ti budem mať čo hodiť, vieš? To je ten problém. Aha, ok. Dobre, nemám ti čo hodiť, bohužiaľ, ale toto. Tak nebudeš printovať, ja sa bez toho zaobídem nejako, neboj sa, ja som proste dobrý človek. Ok, ja idem pokosiť farmu a prídeme potom za Kapsim. Tak, super. OK. Snáď už nám to... Príde mi pomôcť. Áno, ja som najatý ako lacná pracovná sila. Číňan, tak čo by ste chceli. Tak. Každopádne, moc vám ďakujeme za 50 zhliadnutí u môjho videa. Miro, koľko máš ty? Ja mám niečo z 80 zhliadnutí na tom videu, čo je... nechcem povedať, že je to málo a je to podľa mňa úplne super, som za to nesmierne vďačný a som úplne rád. Lenže ja mám aj u niektorých videí viac zhliadnutí, ale je to za väčší časový interval, čiže týchto 80 zhliadnutí, teraz tam je konkrétne myslím 81, bolo to za 1,5 dňa možno, takže to je niečo neuveriteľné, som za to veľmi rád a mám tam asi 14 lajkov momentálne a bohužiaľ mám tam aj 2 dislajky, takže... Odo mňa. A samozrejme, ja vám tiež ďakujem, pretože u mňa to presiahlo cez 55 zhliadnutí videa, momentálne tam je tuším 58 a samozrejme je tam aj 13 lajkov, za čo som vám veľmi vďačný, pretože naozaj to bolo nečakané a nečakali sme na to také dobré ohlasy. Čakal som, ja úprimne za seba poviem, čakal som možno tak približne, no keď som vám pravdu povedať, tak keď mám pravdu povedať, ale nie, keď mám pravdu povedať, tak ja som čakal možno 3-4 lajky a neviem, približne za ten jeden deň 20 zhliadnutí a čísla sa vyšprahali nad 50 a lajky nad 13, takže to je naozaj úspech, aspoň z môjho hľadiska. Presne tak, ja som nesmierne rád teda. Ako vidíte, tak sme teda už sme trochu aj ťažili, neviem, či som to už hovoril, ale myslím, že hej, čiže našli sme nejaké tie diamanty a máme 9... Ja som našiel. Áno, ale dohovorím, tak zabudol som, čo som chcel povedať, sakra. To bol účel, ale nie. Samozrejme Miro našiel pár diamantov, ale našiel ich možno tak 5-6 a ja som našiel 8 v minulom dieli, ako ste si mohli všimnúť a potom našiel znova Miro pár diamantov a neviem, koľko ich bolo, možno 7. Neviem, to je jedno, mimochodom už som si spomenul, takže prepáč, že ti do toho teraz ja skočím. Ja mám momentálne 19 levelov, takže pomaly budeme zbierať... Diamanty! Budeme zbierať knižky na enchanting table, respektíve nie table, ale na skriňu k enchantovaciu a knižky budeme potrebovať na to, aby sme mohli mať najväčšie levely enchantov. Ja si myslím, že našli sme diamanty, milí dámy a páni. Práve Kapsi našiel Ameriku v pohľade na diamanty, ktoré som moc rád, že som našiel, pretože diamanty sa veľmi rádi hodia, pretože Kapsi má rád diamanty a keďže Kapsi má rád diamanty, tak Kapsi z nich rád vyrába veľa vecí. A keďže Kapsi má rád diamanty, diamanty majú radi aj jeho. Majú ťa veľmi radi. Ja viem. Diamanty ťa majú radi. Ja ich zneužívam. A samozrejme, to nebolo vtipné. Ne. Veru, nie. Počkaj, mám to spraviť takto, že mám od tej tvojej 3 bloky, hej? A... od mojej čachty 3 bloky. Dobre, takže tu sú 3 bloky, tu je jeho. 1, 2, 3 a takto. Samozrejme, čo sa týka... bože, gravel, nenávidím gravel. Voda! To je nepríjemné. Mimochodom, budeme sa snažiť, respektíve my video točíme každý deň tento multiplayer, lenže vy ho budete vidieť, myslím, že obdeň, pretože každý máme rozohratú vlastnú sériu.
Takže asi tak. Presne tak. Samozrejme, cez víkend točiť nebudeme asi, tam budeme sa venovať skôr tým svojim sériám, ale cez týždeň točíme videa každý deň, takže respektíve zatiaľ tieto 3 diely, čo momentálne na YouTube sú už 2, tak tieto 3 diely, čo je dosť čarovné, pretože keby sú na YouTube 2 diely a nebol by to prvý a druhý, tak to by bol celkom fail. No vieš ako ja mám na YouTube 4 videá a je to 8 a 20 diel. A samozrejme robím si srandu. No ja mám na YouTube 7 diel a potom tam mám ešte 14 diel. Také čarovné. No, ja som si prišiel pre lopatu, čiže železo tu máme samozrejme. Takže lopatka. Do pieskoviska. Našiel som redstone. Do pieskoviska? Kde je pieskovisko? Ešte sme už nenašli, bohužiaľ. No, ale to je také veľké pieskovisko, to je také kráľovstvo pieskoviskov. Kráľovstvo pieskoviskov, áno. Presne tak, moja slovenčina je na vysokej úrovni, pretože ja by som ho najradšej, keby hovorím, teda píšem ako počujem, pretože pre mňa, alebo respektíve u mňa sú tie, počkaj, tu je cobblestone. Čo? To fakt. Aha, to je možno z druhej šachty, ok, berem späť. Pretože, čo som chcel povedať, nevadí, neviem. Si určite spomenieš počas tohto dielu. Presne tak. Čo sa týka informácií ohľadom tohto dielu, tak chceli by sme tento diel natočiť približne taký, približne 20 minútový, pretože ja a Miro sme zauvážili si, že je lepšie, keď máte pozerať na diel každý deň, respektíve možno každý druhý, neviem ako to bude vychádzať. A je lepšie, keď pozeráte na diel, ktorý má 20 minút a môžete si pozrieť, poprípade, ak máte viacej času, aj iných let's playerov, ktorých odberáte. A najlepšie bolo, teda najideálnejšie pre nás by bolo, keby si pozriete moje aj Mirové video. Presne samozrejme, tak, na obidve videá like a keby ste nás aj odoberali. To je taký podcast. A samozrejme, boli by sme veľmi radi, keby nám aj napíšete niekedy do komentáru, že čo by ste chceli, aby sme v tom videu robili, pretože je predsa len to multiplayer a robíme to len kvôli vám, takže naozaj by bolo skvelé, keby máme od vás aj nejakú takú spätnú väzbu, v ktorej by sme sa dozvedeli, čo máme v tých videách zdokonaliť, naopak, čo máme trošku ubrať a naopak, čo máme robiť. Presne tak. Pretože vás to bude podľa mňa aj mnohonásobne viac baviť, keď budeme robiť to, čo chcete. Tak. Samozrejme, nepíšte. To od vás nežiadam, ale aby ste nám napísali napríklad máme postaviť to a to, tak my sa to budeme snažiť urobiť alebo postaviť. Samozrejme, všetko čo sa týka redstone, tak Miro stavať nebude. Všetko to hodí na mňa. Ak sa chcete zasmiať, tak to budem stavať ja. Ak sa nechcete zasmiať, tak to bude stavať kapsy. A ak sa chcete zasmiať, tak to bude stavať on. A samozrejme, multiplayer je o srande, takže oni sa chcú smiať, Miro. Tu je cobblestone, hej. Čo? Dobre, to je asi od teba. A ja som tiež narazil na cobblestone. Respektíve ja za sebou vždy pokladám cobblestone. Ale ak by si bol naozaj... No hovor. Ak by si bol naozaj taký náročný, tak ja by som si dal tú námahu, že by som prepálil stone a kladol by som namiesto už vykopaných blokov stone, ak by si to naozaj chcel. Pusti na chvíľku shift, chcem vidieť, kde si. Tu je voda. Nie. Prosím, pusti na chvíľku shift. Nie. Ja sa bojím. OK, pustím na chvíľku shift. Púšťam. Tu je voda... Fuck. Please, don't hurt me, no more. Ešte pusti shift. No ja mám shift pustený. Ja nevidím, kde si. No to bude tým, že máš pred očami tmu. Nemám pred očami tmu, je tu svetlo. Tak, som momentálne na, neviem, pozeraj sa smerom na, čo to je? Pozeraj sa na west a mal by som ma vidieť. West. Na západ. Kde je tuto west preboha? Kde to píše? No, kašli na to. No, to je jedno. Proste sa stratil, no ako, a bezo mňa si priznaj, že si úplne stratený a vôbec nevieš, čo máš hovoriť, teda robiť. Viem, čo mám hovoriť a... Diamanty! Dobre, ty. Detská radosť, úplná detská radosť. Koľko diamantov? 13, 8, skvelé. Máš levelov? 23. 21. Ty si... Som lepší. Dobre, to bude tými diamantama. Mám tvoje uznanie? Áno. Tak to dobre, to som na tom potom dobre. Tu je hodne železa na kope.
Gold. Milujem Gold. Pretože Gold je naozaj skvelý a myslím si, že keby nemáme Gold, tak by naozaj málo vecí fungovalo. Napríklad také Powered Raily, pretože Powered Raily potrebujete na rýchlu prepravu medzi miestom A do miesta B, medzi zastávkou do miesta C a samozrejme občas aj nejakými týma výhybkama do miesta D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, R, S, T, Č, Č, P, T, Č, U, V, Z, Ž. No už by stačilo, nemyslíš? Tak musel som niečo hovoriť, predsa však som potreboval medzi zastávky. No však fajn, ja ti to... A samozrejme vynechal som aj zastávky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, už ma to nebaví. Alebo nebudeš ďalej rátať. On ma odhalil, bože môj. Toto je diamanty! Ja milujem gravel, normálne nad gravelom sú diamanty, ja milujem gravel. Ja ho nemám rád. No, 8 diamantov, počujem ma, 8 diamantov. Ja tu nemám žiadnu diamanty. 20, mám 20 diamantov, som taký chudobný, o bože. Ja som zatiaľ nenašiel žiadne. Teraz padnú do lavy, tak naozaj trafím a rage quitnem a Miro bohužiaľ už nebude diel. Tretí to... Ja počujem slajma. To není slime, to je láva. Nie, to je slime. To To je fakt. slime. Vy možno tie zvuky nebudete počuť, pretože ja ich nahrádzam zvukovou stopou od Kapsiho, ale... No presne tak, moje zvuky sú mnoho lepšie ako zvuky z Minecraftu, to si píšte. Ježiši, láva, jak som sa zľakol, bože môj, také oranžové nič predo mnou. Ok, milí diváci, vraciame sa späť a ideme hore do domu, pretože Miro, ty na čo chcem kopať? Trhlina. A sú tu slimeovia, ja som vedel, že tu bude slime, takže... Počkaj, idem na tebou. Čakaj, len skačem. Pavúk, preboha. Ježiši, kašli na pavúka, veď my potrebujeme diamanty. Diamanty. Moment, milí diváci, ja sa stavím hore, zoberiem Mirový meč, Ja mám meč. ale ja nemám meč. Počkaj, ja som pán Mirový meč? Neviem. OK, to je úplne jedno. Každopádne zoberieme si meč a ideme Mirovi pomôcť do hrobu. Opustené doly. Proste ja to nechápem, ja nájdem proste len obyčajné diamanty a hľadám naozaj všetko a on proste nájde trhlinku, opustené doly a stavím sa, že pôjde do tých opustených dolov, zabočí náhodne doľava a nájde, čo ja napríklad Cave Spider Spawner, potom náhodne zabočí doprava a nájde, sa stavím nejaký úplne spawner na skeletonov. Ja si to úplne stavím. No a čo? Ja som proste veľký laker. Hodne veľký laker. No, to viem. Bože. No, každopádne, milí diváci, my sa budeme venovať teraz robeniu meču. Ty sa robíš diamantový? Nie, železný. To bolo od toho pavúka hnusné. Proste taký jumpscare, ty vole. Obmedz to, ty vole. Tak prepáč. OK, ja to Ale ja berem. som zomrel skoro a Veď to nevadí, veď ty ľudia zomreli, mne to úplne nevadí. Ale Každopádne... ja som zomrel skoro z toho, že ako ma nastrašil. Ty vole, ja úplne... Veď to nevadí. Stále vedieš na smrť, teda stále vedím na smrti ja, takže úplne nevadí, keď ma doženieš. Mne to úplne nevadí, môžeš byť kľudne aj vpredu. Ale ja to hovorím tak, že nie, že v Minecrafte som... No skoro aj tam som zomrel, ale ja som proste... som skoro infarkt dostal. Ale veď to tiež nevadí. Samozrejme, máš lak? Enchantovaná nemám lak. Enchantovanú knižku a Melon Seedy mám, super. Melon Seedy, tak to je bomba. Ďalší diel sa pokúsim spraviť automatickú melónovú farmu. Tí, čo ste videli môj Minecraft Let's Play, tak samozrejme bude podobná, veľmi podobná. Tam je asi spawner. A je tam spawner. Počkaj, veď idem tam už aj ja, moment, aj moji diváci nech vidia, to je úplne faily. Samozrejme, my diváci si bereme chleba, pretože chleba je veľmi potrebná vec a nemáme sa ešte momentálne stravovať, takže chleba je najideálnejšia vec a zoberieme si to takto ešte 2, máme 3 a to sa rovná 1 chleba. Takže máme 7 chlebov a padáme dolu. Pozrite na to. Tí, ktorí si ešte v Minecrafte nejedli počas pádu, tak doporučujem na toto pozerať. Pozor. Stihol som to zjesť. Ktorý si kopal tunel? Neviem, ale bol brutálny lag. Lag? Áno. No tak to je nás nepríjemné. Samozrejme, ja som lag nemal. Takže dúfam, že narazíme na ten jeho čarovný... Tu je voda. No nehovor.
A tam je zaseknutá torč a ja plávam strašne pomaly, bože môj. Tak, Milí diváci, tak teraz si dajte kávičku. tu je druhý Hotovo? spawner. Tu sú dva spawnery. Bože môj, on proste musí všetko prezradiť. A prečo si sem pustil vodu dole? A prečo si kopal hore? Tam bolo uhlie, myslím, alebo niečo. Aha, OK. A ja sa snažím topiť hore, ale nejako mi to nejde. Pretože, opúšťam doly. Tam je voda. Preboha, ja zomriem. Umri. Mám 20 Áno. Veď to nevadí, ja mám 24. Uf. Ja som spal do lavy, do vody, Odkedy láva modrá kapsy? Nemyslíš vážne, My ho vidíme teraz. Ty čo sledujete mňa, my ho vidíme. A ináč túto truhlu som už vybral. Samozrejme, všetko si už vybral určite, ak ťa Tu poznám. je jeden spawner, tam nechoď, to ti neradím. A tu je druhý. Už je osvietený tento jeden. Tak ho osvetli ten jeden spawner, ale nie, bože môj. som zomrel, tak ja som Tak radšej to nevadí, to úplne nevadí. Ja som sa skôr zachránil. Tak on radšej namiesto toho, aby osvetlil spawner. Toľko ich tam je tých pavúkov, fuj. Nejdu po mne, okej. Idú po ňom, to je skvelé. A po mne nejdu, ideme sa ňom pozerať, chlapci. Pozrite na to, ako nádheru, vidíte to? To je úplne úžasné, tento pohľad, to si potom musíš pozrieť. Ja sa tu úplne smejem, oni sú úplne jak... Jedno srdiečko. Veď ono to nezabije, ten poison. To vážne? No vážne, ono Umierame to na nechá hrde. vždy. Veď, ale ono ti to vždy nechá jedno srdiečko. Tak to je dobre vedieť. No to si nevedel, hej. Bože môj. Začiatočníci. Toľko pavúkov. No veď to nevadí, ja som ich videl, neboj sa, ja som ich videl. Toľko pavúkov. Tam je celá rodinka, je tam brat, sestra, mama, otec, no mama tam asi není, Toľko mama pavúkov. nepodporuje krvavočnosť. Ja ich zabíjať nejdem každopádne, lebo ja umrieť nechcem. Zabij ich, prosím ťa. Nemám armor, aj nezabijem. Ani ja nemám armor. Každopádne tí, ktorí by ste teraz nepomohli, teda tí, ktorí by ste pomohli Mirovi, tak dajte like a tí, ktorí by ste mu nepomohli, tak koment. No. A tiež dajte like. Nie, like nie. Áno. Nie, like dajú tí, čo ti nepomôžu. Tam ich je. Chod sa tam pozrieť, bež? Pozor, ja to tam zabedním. Aha, OK. No samozrejme, teraz sa musíme dostať niekam vedľa, pretože... Ale to čo je, veď oni sú proti mne spolčení, tí pavúci. Ty No si však veď ich to je práve, podplatil, ty si podplatil, priznaj sa. Ale nie, žiadna korupcia na Minecrafte neexistuje. Respektíve funguje, ale ja ju nepodporujem. Samozrejme podporujem, ale nevšímajme si to. Tak a my ideme preskúmať opustené doly. Ktoré našiel Miro. Samozrejme, všetko našiel Miro. Počul som pavúka, moment. Vieš čo, lebo nie sú tu dva spawnere. Ináč, sú tie dva spawnere vedľa seba, takže môžeme spraviť double XP farmu, čo je na to? Presne tak. Myslíš na moje slova. Či? Tak to nás nehovorí, že? Myslíš na to, na čo ja, tak sa to hovorí. Takže... No ja viem, ako si to hovoril, ale nezabudol som na to. Každopádne, ak chcete radu do života, nie, teraz nehovorím o Minecrafte, ale ak chcete radu do života, tak vždy, keď sa vás opýta pani profesorka, že či viete niečo, tak nikdy, a keď to neviete, nepovedzte, že pani profesorka, neviem to, tak vždy povedzte, nespomínam si, znie to inteligentnejšie. To bol prednes. Každopádne, práve sme našli, tam idem, doskočím tam. No tak nie, nedoskočím tam, nedoskočím tam, berem to späť a lezieme hore, takže lezieme hore, šup a máme natočené 19 minút, čo je naozaj úžasné, pretože za minútu by sme mali ukončiť tento diel. Každopádne, ak som sa nezmenil, a tak sa teraz zmieňujem, tak v tomto dieli, teda tento diel Miro tu vynechal torč. No a... Tak tento diel by mal byť 20 minútový, pretože sme sa s Mirom dohodli, že ako sme sa už možno zmienili, čo sme sa určite zmienili, tak sme sa rozhodli natáčať 20 minútový diely. Presne tak. Miro. Ďalší spawner. Utekaj. Dobre, utekáme. Máš torče? Ja nemám torče. Ja mám hodne torčí, tu máš. Ja tu zhasnem a daj mi torčky. Ja tam vtrhnem. Tak, díky. Tak, milí diváci, a takto sa kedysi za dôb, kedy Amerika bojovala s Japonskom, robilo kamikadze. Ja už som to spravil. Ja ho zabijem. Som to spravil, takže. O bože, ja som chcel robiť kamikadze.
To není fér. Je demokracia, ja mám právo na slobodné rozhodnutie a nepredbiehaj ma v nich. Si správ kamikadze. Kamikadze bude to, keď prejdeš tieto pavučiny. No však práve tady prechádzam, ak si si nevšimol. Ale myslím, ako skrz ne, ale nebudeš ich Počkaj. Ježiš, jak sa to zľaklo, tá tvoja čierna hlava, bože môj. Nebuď rasistický. Samozrejme nič proti rasistom, ale on má naozaj čiernu. Ďalšia truhla, ďalšie melon seedy. Nechaj to tam. Takto tu boli melon seedy asi. No, pozrite na to diváci. No, on ich už samozrejme pobere. Ach, bože môj. Tam je ďalší spawner. Teraz dole budeme volať spawnovacie miesta. Umri pavúk. Takto sa to robí vysoko profesionálne. Dobre, každopádne už by sme to mohli ukončiť, čo ty na to? Počkaj, práve sme v tom najnapínavejšom. Práve preto. Ja nemám rád, keď vo filmoch pozráte nejaký film a proste úplne si nažhaveli, čo sa stane a tam vám napíšu pokračovanie na budúce. Tak to spravíme aj my, čo ty na to. Bude to také. OK, to bude úplne skvelé. Takže, milí diváci, našli sme v tomto dieli, sme našli 1, 2, 3, 4, 5 spawnerov. Ty máš spočítané. Počkaj, čo tam dole je? Neviem, ale... Každopádne, toto je si myslím, že od nás pre tento diel naozaj všetko. My tieto opúštené doly naozaj preskúmovať nebudeme. Za kamerou budeme hrať naozaj len minimum a budeme sa snažiť nahrať ten diel čo najskôr a dúfam, že tento diel pozeráte práve, mal by byť, tuším, mal by byť presne 8. februára, čo by mal byť piatok. Takže toto je odo mňa pre tento diel naozaj všetko. Miro, ako ty? Tak, a samozrejme ja sa vami tiež ľúčim, odo mňa to bude tiež všetko. Už to zopakujem asi po 20. krát. Video nahrávame obidvaja, takže video bude, alebo odkaz na video, alebo na kanál Kapsiho bude u mňa v popise. A taktiež je aj v doporučených kanáloch na mojom kanále, takže môžete sa tam keď tak prísť pozrieť, kto to sledoval. Samozrejme, tí, čo sledujete mňa momentálne, a dúfam, že to je väčšina ako Umíra, a dúfam, teda tí, čo ma sledujete, tak keď náhodou teraz kliknete a máte zapnuté anotácie a keď kliknete na svoju strednú plochu monitora, tak sa dostane, umri, nie, nič, ok, tak sa dostanete priamo na video od Mira, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, samozrejme, nezabudnite sa nechať like, ak by ste pomohli tomu Mirovi, tak koment, ak by ste mu nepomohli, dislike, dislike nie, tak like a toto je si myslím, že od nás už pre tento diel naozaj všetko, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho dielu, takže čaute. Ahoj.